Takže čaute, som Zekily, vítam vás u ďalšieho videa po kruto prísno hroznej dobe. Tentokrát to je zase z Photoshopu, nie z fotofiltru. Pokračujem tej grafickej sérii. Rozhodla som sa, že nebudem začínať fotofiltru, lebo to ma ani tak nebaví. Ale ak chcete z fotofiltru dať niečo konkrétne z fotofiltru, tak bude si napíšte, aj tam môžem robiť tutoriály. Ale zatiaľ to bude na toto Photoshop. Keďže tradície by sa mali dodržovať, tak je tu pravda, že aj Aria, tentokrát cez Hangout, nie cez Skype. Здравствуйте, мои камаки. Takže dneska budeme robiť tutoriál na dizajn na blog. Ja som si tu nachystala fotky môjho biasa z takej skupiny, ktorá sa volá... Zelo, to je Bam. Z God7. Sorry. Pičo, môj mobil začal teraz. Čo si nevšimla? No hej. Vidíš to? Ja som áno, to je môj normálny, akože na oznamy. Ja už to mám nachystané takto. Ja dávam 1450x1000, je to na vás, môžete dať 300. Je to potrebné, dávam na 200, ale to mi ani nepomáha, takže už to ani nerobím. Takže máme tu pozadie. Ja vždycky dávam tie výpisy z článkov do stredu, ale ak chcete, dá sa to pravda, že aj naľavo a napravo. No, tak dáme nejakú normálnu farbu, lebo toto je dosť hnusná. Dám si takúto sivu asi. On má také čierne šíro, tak to bude taký do čierno-biely dizajn, dám tam trocha modré, aby to nebolo také hnusné, nudné, jak na pohrebe. Taká poznámka, ak niekto tu videl vystúpenie Bug B a videl tam toho Taila oblečeného jak skauta na pohrebe, áno, aj mne to vadí. Fakt tam vyzerá jak skautka na pohrebe, ale je to hrozné. Nevadí. No, ja zvyčajne si delím tie dizajny na také podskupinky a skupinky a teď blablabla. Ale nemusíte to robiť, ale ja mám inak v tom hrozný bordel. Taký istý, jak je Jak vo všetkom. No, tak keby ste videli moju izbu, tak by ste aj chápali. tak. Ja som ju videla, takže chápem. Áno, videla aj moje steny, ktoré... Ulepené korejcami. Áno, neže korejcami, ale plagátmi. Tam nalepila korejcov. Áno, veľmi veľa korejcov je tam. Živých. Ne, živých, čo si... Ak vidíte môj kanál prvýkrát a nevidíte, kto je to Aria, tak neberie drogy, neberie ich, ale iba to tak pôsobí. Čo mi? Takto sa mi ľúbi ten Photoshop, mám tak napleto. Pôsobí jak InDesign takto. Vidíš, ja mám Adobe Illustrator, teraz som si spokojná. Ale ide o toto, užívateľské rozhranie, tá téma. Tuto to je tak, že máš tie 4 rôzno tmavé témy, taká úplne tmavá, taká téma.
Všetci šmolkovie nech sa držia od tohto radšej ďalej. Čo ja viem? Tak. Piči. Čo som ja sa Nenadávaj, pekné baby nenadávajú. Ja som nebola pekná. Premýšľaj trocha. Veď ja neviem premýšľať hovoriť babkom. Kedy my premýšľame? Ale ešte to nie je také hrozné, jak Martin Benz. Benca. Benza. Benci je už iný trtko. Nechceme uraziť nikoho, kto je Martin Beda, my máme takých bývalých spolužiakov. Ja ich mám ešte stále v triede, bohužiaľ, sme odišli. Jeden je No Benca. čo už si mi narobíš? Áno, ale to sú hrozné dačo. To, na ten, čo sa volá Benca, to, fakt. Nažaloval kvetinu. Áno, to, nie že nažala doslova kvetinu, ale učiteľka otvorila okno, kde bola kvetina a ten vietor, jak išiel, tak tú kvetinu sotila, ale nepovedal, že učiteľka otvorila okno, ale že tá kvetina proste spadla, takže si to schytala kvetina a nie tá učiteľka. Ale bolo to vtipné náhodou. Ale úplný debil, akože. Magor. No, nemôžeme povedať, že je to debil, lebo nevieme, či je to baba alebo chalan. Podľa papierov chalan, podľa chovania baba, to je také. Povedzme, že je to hermafrodit. Povedzme, že je to hermafrodit. No čo už si mi narobiť, keď je to Hermafrodit. gay. To nem gay, hermafrodit, hovorím ti. B. Hermafrodit, buzeran, baba, bonzak. No fakt. Čo už s ním? No čo s ním? Vidíte, ako sme si s ním museli vytrpieť od 3. ročníka. A vieš, čo je najlepšie? Dobrý deň. To raz hovoril o nejakej učiteľke, sme mali triednickú hodinu a tedy baby sa rehocú, lebo chalani majú hrozne veľa prúserov a tak. No tak, tak Ben sa raz hovoril o takej učiteľke, že Kotrusová sa volala, ale on sa zasekol na slabike ko a zavolil ko a potom Kotrusová, všetci sa rehotali. A on nechápal, jak debil, prečo. Nám to To je nevadí. debil. No tak on je taký, nie že debil, ale taký úplný trotol. Čistý menták. No a čo to by Čistý men. Menták. Ment to by bol až moc veľký kompliment a na menta by to bola zasa urážka, chápeš? Ja viem. Však, preta. Neber drogy. Upraví kopírovacou Večnú záplatu a nového. Blablabla. Nič sa nepočuje. Zobrazovať netyšné. To vypadá, jak keby práve jedno... Ja viem, že to vyzerá jak tail, že skautka na pohrebe, ale to si nevšímaj. Bude to také... Ty ideš robiť dressing na pohreb. Ne, to piču. Vidíte? Drogy ti, Ariuška, drogy ti škodia. Tak to povedal, že bez drogy. Ja aj páči ste čujníka. To nem droga. A vieš čo? To je svatý. Nebudem ho komentovať. Radšej. Takže. Sa máš často Ty máš vlastne teraz, prosím ťa, koľko odberateľov? 7, tuším. A to mám Lutujem ťa. A kamarátky. tak ja som mala. A tak ja mám 3 videá a akože to je málo. Čo už? Nevadí. Život ide ďalej. Ale to ide. Tak, To ide. akože beriem to tak pozitívne. Ďakujeme aj za tých 7. A to je potom.
Je dobré, že je vytienovaná a je dokončená pomaly. Čo? Hovno. No to, čo robím, tú moju... No a už to hovorí tretíkrát za deň moji ľudia, drahí. A keď ty máš také suché privítanie. Mám aj lepšie privítanie vymyslené, ale to sa mi zatiaľ nehodí. Takže, ako vidíte, na tú fotku už dám nejaké tie efektíky. Týmto sa môžete fakt, že pohrať. Mám len jednu drobnú otázočku. Áno, robím práve s Bambam a Svetca. Viem, že sa to má čítať Bam Bam, ale je to proste Bambam, ja ho budem dať Bambam ako členku z tej skupiny. Áno, drahá? Že keď chcem priblížiť obrázok, tak mám čo stlačiť. Neviem, ja nepracujem s ilustrátorom. Ale keď chceš ty priblížiť vo Photoshope. No ja vo Photoshope akože moc používam navigátor. A to, čo ide v InDesign, to neviem. Lebo vieš čo, v InDesign viem, že ide Ctrl a rovná sa. A rovná sa tu vedľa toho, aj pič, nie že piče, že shiftu, ale toho, tie šípočky, čo aj smeruje to hlava. Ktorom píšeš písmenka. Ja viem, že pôsobím to nezdelane, ale ja si to nepamätám vážne. Mian Hale. Dajme, Už to pekne vyzerá, takže... Ukis, smokis. Takže koľko času sme zatiaľ zajebali? Dobre to A 2 teda. minúty sme tým zajebali, to je v piči toto. Takže budeme musieť rýchlejšie pracovať. Tak si to úplne nevykecávaj. Inak chcem povedať, že pred asi necelými 2 minútami sme natáčali prvý. Áno, však to pôjde po sebe, to hodlám spracovať po sebe, aj nahrávať niek po sebe. A všimnite si, koľko je hodín. Jedna hodina je 2 minúty. Tak si dosť a to majú upiči, akože. A piči, ja som to mala poslať. Ja som zavdala do iného projektu. A nechám to tak. Mám to na saláme, pošlem to zajtra na posledný deň. Ja som púčat. Ja som mala do jedného projektu... Kurča. Nie, kurča je dezomilá. Ja som mala do jedného projektu poslať akože fotku toho výročného na Blackpie. Ja som sa zabudla. Telotko moje malé. Ja neviem, kelátko, jednorožec. Jednorožec. Ty neviem, jednorožec. Ja jednorožec, ty. Nechám ťa tak, že si v svojom imaginárnom svete naďalej. Takže nahodím toto a iba to upravím rýchle. To vyzerá veľmi elegantne. Už... Pič. Komu to vadí? Nech to zatiaľ vidíme iba my dva. Ale pekný je. Inak on je Thajčan, nie Korejčan. Neviem prečo, ale vždycky, ak je nejaká skupina, tak a že je tam viacero členov, je to korejská skupina, ale tam je nejaký chalan Thajčan, tak mne sa proste ľúbi ten Thajčan. Neviem prečo. Ale z thajskej skupiny sa mi tiež ľúbia iba Thajčani. No to bol ten toho sme robili s kamarátkou takým, museli sme zháňať otázky na jedno interview, tak ona ich mala málo, tak sme ich vymýšľali a ja som dala takú ťastu, lebo ich sa to ešte nepýtali, že čo by ste so sebou priniesli na opustený ostrov, keby mohli. A jeden môj bias hodou okolností mi na to odpovedal, že toho, kto sa to opýtal. A vo výsledku v komentároch pod tým článkom bolo také, že máme tu spolu cestovať na pustý ostrov. Oni z toho pustého ostrova spravili dovolenkovú destináciu a krajinu a proste v erbe a vlajke kadebudka a o kráľovstvo lakun na vlasy a takto. Takže veselo. Tak chceli oni. Ty ich nepoznáš, to sú baby. Tak nič. No.
Ale to boli spomienky. Ja brat spieť. OK. Araso. Ako vidíte, máme... Vidíš, toto je špeciálne. Tutoriál plus podcast v jednom. Aká som ja čarovná. Takže už sa nám to pekne rysuje. Už sa nevykecávaj a rob. Už to robím, piče. Ja zvyčajne dávam hrozne veľa... To je moja vec. Ja zvyčajne dávam hrozne veľa praš. A ja mám taký prúser, že aj keď mi je ich na CT hrozne veľa, lebo ja mám CT, tak proste idem, z 10 mi ide jeden. To neviem prečo. Prečo 77? Toto čo má byť? Si to nerobíte. Nebudem vulgárna. Ja vždycky dávam tieto chujoviny, čo vyzerajú jak... No, necháme tak. Pička na zub. Ja vždycky dávam toto a ešte na to dávam prekryť. To sa s tým fakt dá vyhrať. Čím viac sa s tým pomabráte, tým lepší je výsledok, pravda, že pokiaľ nie ste úplný babrák. To je pozitívne, čo? No čo s tebou? Sa to už bolo moc. Zatiaľ to vyzerá takto. Teraz ja zvyčajne dávam také navigáciu, niekedy to ani nedám, niekedy nedám ani welcome, ani bla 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 bla. Takže dám tak. Ja zvyčajne dávam si toto. Prečo je to takto? To čo má byť? To je fakt reklamácia. Čo je? Mám právo reklamovať. Ja viem. Hovno z toho vidím. Aj, musí to byť biele. Okay. Môžem si dioptrické okuliare. Ja už ich mám, akože moja. Takže kontakt. Takých aj používaj. Ty si retard. Ja viem. Prečo dávam najdlhšie na koniec? Prepáčte, ja som fakt hrozná plotvíčkárka. Roky škodia deti. Neberte ich. To je odkaz pre tie 10-ročné deti, čo robia niektoré tutoriály. Ja nemám 10, ja mám 13. Ja nehovorím o tebe. No tak to je najlepšie. Neviem, či ste videli to video, čo dal Selassie, jak hrá Minecraft, tam použil iba jednu kocku a malo to video 44 sekúnd. Ale to tiež bolo také dosť. No. No hej. Vieš, čo nepochopím? No. Jak môže byť Peťan na každom videu taký priopitý? To je, že priopitý, ale doslova, že nadrbaný. To je umenie, vieš? Umenie, ja to ti poviem. Neviem, čo ti mám k tomu povedať. Zvykni si, ne? Takže, takto. Ešte to vyzerá. Týmto nechceme uraziť Peťanových fanúšikov, ale fakt sa nám zná byť priopitý. No hej. Ja to jebem. To sa nedá. Aby na každom bolo asi 150 oných.
No tak, Aria, a čo je to OK. OK. Aria, a čo je to Photoshop? Vygoogli mi to. Taký, a čo je to kakať? A čo je to záchod? Ty to tady roztočíme. Ty to povedz, ty to vieš tak dobre napodobniť. Počkaj, ja to vygooglím. Ešte povedz to, Hej, čo a povedal. vás stačíme to. No to mali minulé Kuba und Dominik, tuším. A und Maruška taký veselý. Oni a Dominik robil dosť chujoviny. Však. Tak, to aj tak. Kubo, vysvetlí nám to. Ja to vygooglím. A my sme to potom napodobňovali. Že proste... A my sme to potom... Proste sme... Že, no hej, my sme to dosť napodobňovali. A kto je to zeloty, akože zelenina? Inak raper, to je proste tak. Ale bože. A to kto je ten Ješunk? Ale si urazila všetky fanúšičky. To my sa tedy ja sa ospravedlňujem všetkým elfs a k-poperkám, ale my si to proste tak Becky? áno, a to bolo tak, že a kto je to Jesung? A kto je to Super Junior? To je akože čo, Super Mario? Takéto sprostosti. A proste nás to bavilo nejak. Že jak sa oslovuje osoba v Koreji, ktorá má vyššie postavenie. Akože vyššie postavenie, akože čo? Šéf, suseda, alebo čo? Však ako si mal v tej poviedke. Jaj, ši, to sa dáva za meno, kým je nejaké takéto oslovenie a to vyjadruje úctu. No hej, prečo sa pýtaš? Veď kiši. Len tak napadlo ma to. Je Pikachu. Čo máš s tým Pikachu, len pre Boha? No, lebo teraz robím obrázok z Pikachu. Jaj, Henten. zabudol som. Prepač. Ty často zabúdaš, ako moja babka. No, tak. Nevadí. To si sákne. Ako vidíte, už to tak vyzerá, takže kúknem čas. A piče, ja to budem sa zostriať. Takže čaute, uvidíme sa u tretieho a posledného dielu tohto tutoriálu. Ja budem hrozne veľa vecí musieť zrýchliť a to blablabla. Tak čaute.